Je to krásne, keď príde to okolo ľudí a hrá sa výborne a som rád, že sme dokázali, že sme naozaj výborný tým a vyhrali sme. No som rád a sme radi, že sme nezaspali vlastne, keď bol to týždeň voľno a pokračujeme ďalej a verím, že zase natiahneme tú šnúru čo najdlhšie. Tak pre mňa, keď som malý chlapec, tak to bol taký môj vzor, taký idol, takže ešte to bola nejaká motivácia hra proti nemu a každý sa možno niečo trošku viacej kusol, keď ho tam videl, ale som rád, že sme dokázali, že máme lepší tým ako má on a vyhrali sme. Súhlasím, určite to nebol ľahký super a boli nepríjemní aj za stavu, myslím 3-0, 4-0 dali gól, takže určite to nebolo jednoduché, ale myslím, že sme z toho výborne postrážili. Tak nejak sme vošli do pásma, už presne nepamätám, puk išiel okolo a Žeka chytil na modrej čiare, hneď to poslal pred bránu výborne. Ja som tam nejak stečoval a ostal im puk pod nohami a tak som to chvála Bohu trafil v kutičke. No, každý gol poteší a dvihne trošku sebavedomie, takže určite som rád za každý gol. Vždy rád hrám pred čo najviac divákmi, takže dneska som si to užil a bolo to krásne, ale prišlo toľko divákov. Ja verím, že budú chodiť, samozrejme, že nie je každý zápas vypredané, ale čo najvednejšom počte.